To, čo niekto spravil pre teba, niekto sa dotkol tvojho života. Pamätáš si na tú tvár, pamätáš si na to meno? Kedy si ty prvýkrát počul evanjelium a cez koho sa ťa Ježiš dotkol? A ja viem, že Duch Svätý koná mnohých z vás. Niektorí, keď si Peťa spomeniem, počúval nejaký podcast a v jeho detskej izbe sa ho Boh dotkol cez podcast. Ale možno niekoho, ty si možno pamätáš na to, kto bol ten, kto mi povedal evanjelium. Pre mňa to bola moja rodina, život mojich rodičov, mojej sestry Lucky a potom mojej staršej sestry, kde som prvýkrát mohol vidieť, že wow, toto je nejaký iný Ježiš. Tento je nejaký živší než ten, kde častokrát sme možno chodili a viac sme boli v tom náboženstve. Kto bol možno ten človek, cez ktorého sa Boh dotkol teba? Pamätáš si ešte jeho tvár? Koľký z vás si pamätáte? Super. Verím, že sme vďační. To sú takí naši duchovní otcovia a matky. Niektorí takí, že, tak to poviem, nás urovo splodili a išli ďalej, ani sme ich nevedeli, sme ich možno nestretli. Ale dotkli sa tvojho života nejakým spôsobom, našli odvahu, odovzdali ti tú dobrú správu a ty si tu dnes vďaka tomu. Nie, že tu si v otcovom dome, ale žiješ s Ježišom vďaka tomu. A ja sa ťa chcem spýtať, či aj ty si takýmto človekom pre iných. Či si aj ty takýmto človekom, ktorý nemusí sa ani snažiť, ani nevieš ako, a tvoj život sa dotýka ľudí okolo teba. Pretože Ježiš je v tebe ako tá mocná rieka, ktorá tečie a preteká cez tvoje slova, cez tvoje skutky, cez tvoj pohľad, cez tvoje pohľadenie. A teda jeden krátky príbeh o tom, ako Ježiš činil učeníkov, ale chcem ti ešte povedať o tom dotyku, a o tom, ako robiť pre iných to, čo bolo spravené pre teba. My sme sa včera v noci a naozaj doslova v noci vrátili a z Vysokých Tatier. Ja som nesmierne naplnený. Môj chrám je v Tatrách. Tam vnímam Božiu prítomnosť rovno hneď od tých štítov kúsok nad nami. A mali sme jeden plán, ktorý nám úplne nevyšiel. Keď som mal 4,5 roka, tak moji rodičia nás zobrali na Terryho chatu. A ty si, mamina, tiež bola s nami, či nie? Aj, mamina, bol dobre. Ja si len tie kamene pamätám. A mal som 4,5 roka, ale dodnes som na to nezabudol. Ako 4,5 ročného sa mojim rodičom podarilo vštepiť do mňa lásku k prírode a hoci som už ku koncu každým krokom na tie blbé kamene nadával a na druhý deň som dostal svalovú horúčku, nikdy na to nezabudem a verím, že niečo bolo vštepané do môjho vnútra, čo vo mne vytvorilo vzťah k prírode, vzťah žiť v tom krásnom stvorenstve, ktoré Boh stvoril. A tak som sa rozhodol, že to isté spravím pre svojho syna. Mal 5 rokov, hovoríme si, dobre, je pripravený. Tak sme tenisky mu nabalili, prší plášť, všetko a boli sme pripravení, že aj spolu s Benim a možno ešte s niektorými ďalšími ho zoberieme hore. Ráno skoro vstaneme a táto asi 7-8 hodinová túra, že proste dáme to spolu. Ale stali sa niektoré nepredvídateľné veci. A Benny ochorel a nebolo nám to úplne umožnené. A Dávid sa ma celú cestu včera, cestou domov, a pýtal v aute, že kedy pôjdeme na tú chatu. Že sa už veľmi teším, takže už máme plán, že koncom júla si to ideme zopakovať. Ale inými slovami, to, čo niekto spravil pre mňa, prišlo mi úplne prirodzené spraviť pre toho, koho tak veľmi milujem. Tak ako do mňa niekto vštepil niečo, ja rovnako som túžil túto možnosť ponúknuť svojmu synovi. A o tom verím, že je žitie evanjelia a činenie učeníkov. Tá milosť, ktorá bola mne daná, ten dotyk Boží, ktorý som ja zažil skrze niekoho, zrazu ja som ochotný posunúť ďalej. A chcem ti povedať, že Ježiš to robil úplne prirodzené. A naša túžba aj tohto obdobia nášho zboru Otcovho domu je navrátiť sa do tej jednoduchosti prvých učeníkov a ľudí, ktorí naozaj menia svet všade okolo nás. A tak vám chcem prečítať z Evanjelia podľa Jána o povolaní prvých učeníkov z 1. kapitoly od 35. veršu.
A tu je napísané, že druhého dňa stál za Ján i dvaja z jeho učeníkov a zahľadil sa na Ježiša, ktorý tadiaľ prechádzal. Ten prvý predpoklad činenia učeníkov je to, že ty a ja nesedíme len niekde v pohodlí nášho zboru, ale že sa prechádzame medzi ľuďmi tam, kde sú. A neviem, či ste už mali možnosť otvoriť tú knihu, ktorú som vám poslal o zabudnutých cestách, ale jedna z tých prvých kapitol hovorí o tom, ako je nesmierne dôležité, ako keby nevidieť svet duálne, nejaký dualizmus, že toto je moja viera a môj život s Bohom a toto je potom ten zvyšok môjho života. To bol jeden z najväčších diablových vynálezov, akoby dať ľuďom takúto predstavu, že naša viera patrí sem a tam, najlepšie na nedeľu, a tu je potom zvyšok nášho života. Chcem ti povedať, že Ježiš dnes až tak nehľadá kresťanov, ako hľadá učeníkov. A moja otázka pre nás je to, že či sme kresťanmi? Už aj s veľkou obavou, čo dnes toto slovo vôbec znamená. Myslím si, že žijeme v čase, kedy treba redefinovať a naše životy môžu tomu napomôcť, alebo to môže pokaziť. Alebo či sme učeníci. A chcem ti povedať, že je v tom obrovský rozdiel. Ježiš neprišiel preto, aby robil kresťanov. Ježiš prišiel preto, aby činil učeníkov. Slovo učeník znamená ten, ktorý nasleduje svojho majstra. Nie je to len učeň. Učeň vie prebrať nejaké zručnosti stolára a tak ďalej. Učeník je ten, ktorý kopíruje život svojho majstra. Chcem ti povedať, že keď Ježiš prišiel na túto zem, neprišiel preto, ako som to vravel minule, že aby založil tisíce denominácií, on prišiel preto, aby založil jedno hnutie lásky, ktoré sa dodnes nezastavilo. On stále ide, on je stále na ceste a učeník je ten, ktorý ide za ním, ten, ktorý ho nasleduje, ten, ktorý kráča za ním, tam, kde ide on, tam ideme my. Niekto teraz tak povedal, ale odpustíte mi, že denominácia je hnutie, ktoré sa zastavilo. Ale ja ti chcem povedať, že našou túžbou je byť hnutím, byť ľuďmi cesty a na ceste, ktorí žijú život s Ježišom, žijú v spoločenstve jedni s druhými a učia sa, ako na tej ceste prekonávať seba samých, milovať Boha a milovať ľudí vôkol nás ešte viac. A tá prvá podmienka je to, že Ježiš len išiel okolo a tu apoštol Ján, teda predtým to bol Janko mladý sa zahľadel. Všimol si, že wow, ja verím tomu, že vždy, keď Božie dieťa vstúpi do miestnosti, ľudia navôkol zažijú zmenu atmosféry. Verím tomu, že keď ty vstúpiš na ten úrad, kde pracuješ, alebo kde chodíš, kde sú konflikty a veci, ľudia zrazu zistia, že wow, toto je iný človek. Pretože Ježiš je v tebe a veľmi sa musí snažiť, aby si ho udusil. Pretože Ježiš má vo zvyku svietiť a dovoliť, aby to svetlo, ktoré v tebe svietilo všade, kde si. Takže tá prvá podmienka je to, že žijeme tam, kde sme s ľuďmi, ktorí Ježiša nepoznajú. Moja otázka pre teba je, koho si za posledný týždeň požehnal? Možno toto je otázka, ktorú si môžeme klásť, keď sa v nedeľu ráno spolu stretneme. Koho sa ti podarilo za posledný týždeň požehnať? Teraz nehovorím, že si ho len finančne požehnal, ale komu si nejakým spôsobom pomohol? Komu si zasvietil? Možno taká druhá otázka, kontrolná, s kým si za posledný týždeň obedoval? A ja pôjdem do toho ďalej. Ježiš väčšinu vecí odovzdával prirodzené tam, kde bol pri jedle. Verím, že toto je taký návrat do tej jednoduchosti prvej cirkvi, prečo sa pohostinnosť menuje medzi ostatnými darmi. Ako je nesmierne dôležitá len ponúknuť svoju ochotu s niečím sa podeliť s inými. Takže Ježiš prechádzal okolo a ja sa zahľadel na Ježiša, ktorý tadiaľ prechádzal a povedal, aj hľa baránok Boží. A tie slova počuli, toto bol Ján Krstiteľ, a tie slova počuli oni dvaja učeníci, Jánovi učeníci, a nasledovali Ježiša. A ako sa Ježiš obrátil a videli, že ho nasledujú, riekol im,
čo hľadáte. Verím tomu, že činenie učeníkov nie je o tom, že budeme ľuďom tlačiť a pretlačať našu morálku. Ale je o tom, že sa pozriem na človeka a spýtam sa ho, čo hľadáš. Čo v živote hľadáš? Čo je pre teba dôležité? Čo hľadáš v živote? Chcem ti povedať, že každý niečo hľadá. A moje presvedčenie je to, že každý hľadá to, čo Ježiš ponúka, aj keď o tom nevie. Pretože to bolo častokrát ponúkané v balíku, ktorý Ježiša nereprezentoval. Takže tá prirodzená otázka, ktorú sa ty môžeš spýtať ľudí okolo seba, čo hľadáš, čo ťa robí šťastný? A potom ďalej napísané, čo Ježiš spravil, a oni sa ho spýtali, rabi, čo v preklade značí majster, kde bývaš? Jaká otázka, hej, že kde bývaš? Veľmi prirodzená. A čo spravil Ježiš? Povedal im, poďte a uvidíte. Princíp učeníctva nie je o tom, že ľuďom odovzdáme náš know-how na život, ale že ich pozveme na tú cestu spolu s nami. V tom procese, kde sú, poď a vidz. Je to princíp Božieho srdca. Už v žalmoch čítame o tom, že poď a že okús, že Boh je dobrý. Vyskúšaj ho. A Ježiš to isté hovorí, on sa im nepredstavuje, že ja som Boží syn, spasiteľ sveta. On im hovorí, poď, poď, ak ťa niečo prilákalo na mojom živote, poď za mnou a uvidíš. A ďalej napísané teda, že kde bývaš? On hovorí, povedal im, poďte a uvidíte a išli teda a videli, kde býva. Mal podľa vás Ježiš upratané? Je napísané Ježišovi, že zatiaľ čo holubeta a líšky majú svoje domovy, Boží si nemá kde skloniť hlavu, vieme, že žil nejaký čas v Kafarnaum u Petrovej mami. Toto bolo už po čase, čo odišiel z Nazareta. Neviem teda, kde ich zobral, že či tam, ale ukázal im, kde býva. Pri tom, že činenie učeníkov je o tom, že dovolíš ľuďom vidieť do tvojho života. Že môžu vidieť do tvojej obývačky. Že môžu vidieť do toho, ako funguješ. Ako funguješ ako slobodný človek, ako funguješ vo vzťahu, ako funguješ v rodine, ako funguješ v manželstve. A verím tomu, že si povedia, že wow, toto je iné. Toto nie je postavené na princípoch tohto sveta. To je postavené na niečom úplne inom. A potom je napísané, teda zostali ten deň u neho. Bolo totiž okolo 10. podvečer. Ostali u neho. A postupne čítam o tom, ako sa stali jeho učeníkmi. Moje pozvanie pre nás ako otcov dom je väčšia miera ochoty otvoriť naše životy. Väčšia miera ochoty otvoriť naše domácnosti. Väčšia miera kapacity nášho srdca vidieť ľudí vokol nás a dve veci, ku ktorým nás chcem pozvať a za ktoré sa chcem modliť. Tá prvá je zlomenosť pre ľudí vokol nás. Chcem ti povedať, že keď raz tento život skončí a my vieme, že je len jednou bodkou na tej nekonečnej čiare večnosti, jediné, čo si zo seba budeš môcť zobrať, je svoj vzťah s Ježišom a ľudí vokol seba, ktorých sa tvoj život dotkol. A boli by sme veľmi hlúpi, ak by sme na toto prišli, až keď raz budeme stáť pred Božím trónom. Bude neskoro ľutovať, čo všetko sme, čomu sme sa venovali, do čoho sme investovali svoj čas. Ja sa veľmi modlím, Duchu Svätý, aby aj teraz si nám dal vidieť, že tie najväčšie poklady, jediné, ktoré hrdza a mole nezožerú, je náš vzťah s tebou, plnosť oleja v našej lampe. A životy, tváre, mená ľudí, ktorý náš život ovplyvnil alebo neovplyvnil. Tá prvá vec je zlomenosť. Chcem vám povedať o jednej veci, ktorú mi Boh položil na srdce. Je to ešte v procese zárodku, ale chcem ju s vami zdieľať. Je to OK?
keď sme založili otcov dom, tak Boh nám dal tú víziu, ktorá je tam vzadu, že každý synom a dcerom. A verím tomu, že na to prichádzame. Verím tomu, že ako ste sa aj pridávali za posledné obdobie, mesiace, roky, že prichádzame na to, čo to znamená byť Božím synom a dcerom, ale bola jedna skúsenosť, ktorá ma opäť navrátila do tej podstaty, kedy som sa musel veľmi zamýšľať nad tým, či som si aj ja nesplietol svoje povolania, či som na mieste, kde mám byť. A som vďačný veľmi za mnohých z vás, ktorí chodíte a slúžite ľuďom bez domova, varením polievky, rozdávaním polievky. A poviem zároveň to, že nie je ich veľa z nášho zboru. A nechcem menovať tých, čo to robia, ale každý útorok a štvrtok je tu úžasná príležitosť dotknúť sa životov ľudí, obetovať 2 hodiny svojho času a odozdať im Krista. Tí ľudia nemajú kam ísť, sú strašne radi, že tam prídu na polievku a verím tomu, že ako cirkev je to naše miesto. Potrebujeme tam byť, potrebujeme tam stáť, nie len pre tých ľudí v politike, ale aj pre tých posledných. Ale chcem ti povedať o skúsenosti z minulého týždňa, kedy ako sme sa s nimi mohli rozprávať a boli sme tam niekoľko hodín, tak okrem tých už tých naučených ľudí bez domova, ktorí už vedia, čo to je a už by úprimne mnohí ani nemenili. Po 20 rokoch už nič iné nepoznajú. Tak ma fascinoval počet mladých obzvlášť mužov, ktorí mali okolo 19 rokov, od 19 do 25. Ako som sa ich pýtal, ku každému som mal túto otázku a Peťo tam bol so mnou, každého som sa spýtal, ako si to skončil. A hneď môžete povedať, či niekto sa vyhovára, či niekto ide do sebalútosti, alebo potom môžete vidieť tých, ktorí v úprimnosti povedia, nezvládol som to, alkohol, nevera, čokoľvek. Ale potom pri tých mladých chalanoch mi absolútne začalo tak znepohodnevať srdce, že si hovorím, že čo tu robíš? Aj som si to tak povedal, čo tu robíš? Ty sem nepatríš. Asi nad 5 z nich som len prehlasil, ty sem nepatríš. Bol tam Juraj, mal 19 rokov. A to, na čo som prišiel, že 4 z 5 týchto mladých chalanov boli z detských domov. Ocitli sa tam preto, že jednoducho nemali zázemie. A keď trošku vieš, ako to funguje, najprv musíš mať ubytovanie, potom prácu, ale bez práce si nezaplatíš ubytovanie. Je to kolobeh, ktorý sa točí. A ja som prišiel ten večer domov, som plakal pred Bohom a hovorí Martinke, že Martinke, som si asi zmilil povolanie. Pretože mňa nebaví viesť ľudí, ktorí už dávno Krista poznajú, dávno už by mali žiť s ním a mňa nepotrebujú. Vedia, čo majú, vedia, aká je to milosť, vedia, aká je to radosť. Ja potrebujem byť s ľuďmi, ktorí o ňom ešte nepočuli. A keď som tak nad tým rozmýšľal a som sa pýtal, že čo je Božia cesta, Boží plán pre nás, tak mi Boh vnúkol jeden nápad a ja vám to predostieram ako také malé bábetko, za ktoré chcem, aby sme sa modlili. Som vďačný za to, čo sa môže robiť pre deti v Afrike, pre mladých v Indonézii. Ale nie som... A myslím si, že je niečo, čo môžeme spraviť ako zbor pre ľudí tu na Slovensku. Je špecifická skupina mladých ľudí od 18, ktorí v deň, keď sa skončí detský domov, musia ísť z detského domova preč. A potom niekde máte asi 2 roky, aby sa buď podchytili, alebo aby ďalej už sa namočili do systému a stali sa závislými na systéme a tak ďalej. Je tam veľmi taká proste krátky časový úsek, kedy verím tomu, že aj my ako otcov dom máme kapacitu, máme zdroje, máme ľudí, ktorí by spolu vedeli vytvoriť priestor, kde vieme dať šancu deťom z detských domov, ktorí sa nemajú nejakým spôsobom, ako odraziť, byť pre nich určitou rodinou. Pôjdem ešte ďalej, poviem, že momentálne priestory, ktoré si prenajímame, majú hore 4 voľné miestnosti, ktoré by sme vedeli asi za 800 eur prenajať, kde vieme ubytovať 8 ľudí okamžite. Samozrejme, všetko to závisí od povolenia majiteľa. Ja si hovorím, to je absolútne urobiteľné. Vytvoriť priestor cez jasne zadefinovaný systém mladých ľudí, ktorí odchádzajú z domova, a chcem ti povedať, že zopár takýchto centier existuje, ale nie je ich veľa. A jednoducho vytvoriť priestor, kde môžu bývať,
kde môžu, odkiaľ môžu chodiť do práce, kde môžu byť v kontakte s ľuďmi, ako si ty a ja, môžu byť zapojení do zborového života, môžu pomáhať, zapájať sa. A niekde, kde ľudia ako ty a ja im môžeme na tej ich ceste počas obdobia možno 2 rokov im byť k dispozícii. Stalo by nás to niekoľko tisíc eur, stalo by nás to aspoň jedného dobrého sociálneho pracovníka a potom vás, mužov aj ženy. A Boh ma zastavil v tom, že keď tento zbor o 10 rokov sa niekto na nás pozrie, čo nás povede? Stretávali sa spolu. Wow! To je to, čo nás definuje. Spievali spolu. Wow, super. Čo tak vidieť tých ľudí, ktorých sa dotkli? Ktorých budúcnosť bola ovplyvnená? Tých, ktorí nemali svoju rodinu, tých, ktorí nemali možno kam ísť. A ja vám to predostieram s malým srdcom, ešte strašne veľa otáznikov. Máme sa stretnúť aj s ľuďmi, ktorí presne takúto prácu robia, ale je toho veľmi málo. Veľakrát je to závislé na financiách a na iných veciach. My ten potenciál máme. My nepotrebujeme financie, aby sme sa tu mohli stretávať. My potrebujeme zasahovať tie generácie, ktoré sú ovplyvnené. Som vďačný za mnohých z vás, ktorí, teda niektorých z vás, ktorí ste si adoptovali deti. To je jeden zo spôsobov, ako vieme ovplyvniť ten život toho domova, toho dieťaťa, namiesto toho, aby skončil niekde v domove, tak zrazu môže mať rodičov. Ale predpokladám, že väčšina z vás asi nad adopciou nerozmýšľa. Modlím sa, aby viacerí sme nad tým rozmýšľali, modlili sa za ňu. Ale ak to nie je možné, tak ako sa dotknúť a týchto detí? Keď som to spomínal našim služobníkom, tak moja sestra mi povedala o stránke mybuddy.sk. My, v angličtine B-U-D-D-I, nie že moje telo, ale môj kamoš. Ak môžeš, pozri si. Je to príležitosť pre mladých ľudí vytvoriť si vzťah s deťmi z detských domovov, raz za 2 týždne ich zobrať na kofolu, pomôcť im s domácimi úlohami, spýtať sa ich, na čím rozmýšľajú a veriť tomu, že možno im pomôcť napísať ich prvý životopis. Každý jeden z nás sa môže dotknúť ľudí vokol seba. Niektorí čakajú na svoje pódium. Niektorí čakajú na to, kedy mi dá Vlado kázať. Ja ti poviem, ja ti dám kázať každý utorok a štvrtok. Poď s nami, poď tam k tým ľuďom bez domova. Ja ti zaručujem, budú ťa počúvať do posledného slova. Vieš prečo? Lebo im polievku nedajú, kým si ťa nevypočujú. Kým si ťa nevypočujú. Je to dosť kruté. Veľmi hladný, niektorý je po 2 dňoch. Ja hovorím, to musím byť veľmi stručený. Ak niekedy si taký neistý, že ti by si to zvládol, choď tam, lebo oni nemajú kam ísť. Polievka je rovno vedľa teba a ty máš možnosť im kázať evanjelium a dotknúť sa ich života. Tých príležitostí je nesmierne veľa a ja už končím tento môj príhovor, ale moje povzbudenie pre teba je pozri sa vokol seba. Ježíš sa pozrel vokol seba a zaplakal, že sú ako ovce bez pastiera. Na inom mieste v Jánovi 17. kapitole hovorí o tom, že on je dobrý pastier a spomína tam to, že on kladie svoj život za ovce. Najomník je ten, čo nie je pastier, a ovce nie sú jeho, keď vidia, prichádza vlka, opúšťa, ovce uteká. Ty a ja nie sme najomníci. Keď diabol kradne životy vzácnych ľudí, mladých, starých, vokol nás, ty nie si najomník, ty a ja verím, že máme srdce pastiera, aby sme ich videli. A ako potom ďalej hovorí, ale ja som dobrý pastier a poznám svoje a mňa poznajú moje. Ako ma pozná otec a ja poznám otca a život kladiem za otca. Na inom mieste ďalej, keď Ježiš hovorí v tejto arcibiskupskej modlitbe s otcom, hovorí, že ani jedného z tých, ktorí si mi zveril, som nestratil. Moja otázka pre nás je, koho ti Boh zveril? Ja viem, pre nás sú to naše deti, ale čo ďalej? Kto sú tí ďalší, ktorých ti on zveruje? Koho života sa tvoj život momentálne dotýka? Koho sa tvoj život dotkol? A tá druhá vec, ktorej nás chcem povzbudiť, a Mimka, keď sa môžete vrátiť späť, my sme ukončili jednou piesňou. Tá prvá vec je zlomenosť pre ľudí vokol nás. Je jeden film, ak mi tam môžeš tu ten obrazok Paid Forward dať. Videli ste ho niekto? Pošli to ďalej.
Niektorí z vás ste vidieť, je to starší film. Garantujem vám, že tento film, ja ako verím tomu, že bol inšpirovaný Božím duchom, pretože je v ňom vysvetlené učeníctvo úplne nádherným spôsobom. Je to o mladom chlapcovi, ktorý má smrteľnú chorobu a v triede dostáva zadanie od svojho učiteľa, jeden z mojich najobľúbenejších hercov, ktorý im hovorí, že majú celoročnú úlohu, ako zmeniť svet. A tento mladý chalán má asi 10-11 rokov, nakreslí takéto niečo a hovorí, že nezišne a neviditeľne obohatím požehnám životy troch ľudí. A prvý, koho stretáva, je tam nejaký človek bezdomová. Potom sú tam nejakí iní a on niečo spraví pre nich poza scénu, tak aby on nebol viditeľný, čo sa dotkne ich života. A jediné, o čo ich poprosí, je to, aby to isté oni spravili pre ďalších troch. A keď to tak pozerám, tak vidím ten Ježišov model učeníctva. Ježiš mal vôkol seba svojich troch najbližších. Peter, Ján, Jakub. Potom mal svojich 12. Potom mal svojich 70. Potom mal svojich 120. A toto hnutie od troch ľudí, od týchto apoštolov, ktorí boli kedysi rybármi, sa zrazu stali ľudia, ktorí prestali loviť len ryby a začali byť rybármi ľudí. A toto hnutie cez 12 ľudí, neskôr 70, neskôr 120 a potom 3000 na deň letníc, zmenilo svet. Kto sú tí, ktorých ti on zveruje? Veľmi vás pozbudzujem, pozrite si aj ten film, je skvelý. A tá druhá vec, ktorú ťa chcem pozbudiť, je urgentnosť. Verím tomu, že žijeme v časoch, kedy, tak ako som to začal hovoriť pred dvoma týždňami, Božie deti sa dostávajú do tlaku. A chcem ti povedať, že je to dobré. Viete, čo povedal brat Jun vo svojej knihe? Brat Jun je ten nebeský muž, ktorý bol väznený za svoju vieru, nevidel ani svoje posledné dieťa, ako sa mu narodilo, lebo 2 roky sedel vo väzení. A potom preto, aby nemohol utiec mu, jeho väzniteľia kovovou tyčou zlomili obidve píšťaly. Je to príbeh muža, ktorý dnes už nežije v Číne, ale ktorý väčšinu svojho života žil ako prenasledovaný kresťan. Viete, čo vás kvalifikuje v cirkvi v Číne? Môžete byť pastorom, biskupom, kým len chcete, kým ste nesedeli 2-3 roky vo väzení, nemáte čo povedať. To hovorím úplne vážne. Kým ste neboli prepálení, vaše slovo nemá ešte tú váhu. A on vo svojej knihe prosí západnú cirkev, aby sme sa nemodlili za to, aby prenasledované v týchto krajinách prestalo. Hovorí, modlite sa za prenasledovanú cirkev, ale nemodlite sa za to, aby prenasledovanie prestalo. A ja som tým bol úplne šokovaný. Veď predsa Božím cieľom je, aby sme sa všetci mali dobre. Ale oni sa majú dobre. Mnohí sú šťastnejší tam vo väzení, než my na slobode. A mňa to konfrontuje, mňa to vyzýva, mne to dáva iný pohľad na to, kde sme. A verím tomu, že aj to obdobie, kde sme, že Božie deti budú prepalované. To ti neprorokujem, len hovorím to, čo je v Božom slove. V posledných dňoch láska mnohých ochladne, pretože nepravosť vyvrcholí. Ale potom budú tí, bude tam zostatok, budú tí, ktorí sa nepoklonia, budú tí, ktorí vždy povedia, že je lepšie počúvať Boha než ľudí, ktorí vytrvajú až do konca. A teda tá druhá vec, ku ktorej ťa chcem pozvať, aj s tým, čo vidíme, že sa deje v našom národe, je urgentnosť a smelosť hlásať evanjelium. Koľký z vás ste sa hanbili hovoriť a priznať k Duchu Svätému potom, ako sa mu naša spoločnosť začala vysmievať? Áno, ja som jeden z nich. Teraz nie tých, ktorí sa hanbili, ale ja som jeden z nich, ktorý miluje Ducha Svätého, ktorého Duch Svätý sa dotkol a nikdy sa za to hanbiť nebudem. Keby čokoľvek sa dialo, ja budem vždy hrdý na svojho Ježiša, nie na svoje náboženské zvyky, nezvyky a morálne príkazy, ale ja sa za svoju vieru hanbiť nebudem.
a ti chcem povedať, že ak tento čas ostaneš mlčať, ak skloníš hlavu spolu s tými, ktorí tak ako pri tých Danielových kamarátoch sa poklonili tej inej soche. Moja otázka je, či si naozaj spasený. A či sa naozaj Ježiš dotkol tvojho života. Pretože ak sa on nehanbil vyznať seba pred svojim otcom, nehanbí sa ani ty ho vyznať pred ľuďmi. Božie slovo je v tom jasné. Tento jeho zaprie svojimi slovami, skutkami, životom, vzťahmi pred ľuďmi, toho on zaprie pred svojim nebeským otcom. Wow, to vážne Ježiš. A ja som si myslel, že je to len o dobrom vieru vyznaný. Ja sa stotožňujem s tým, čo Vlado hovorí. Dobre to znie. Ja tomu fandím. Chcem nás pozvať ako spoločenstvo. Poďme. Nech je naše srdce zlomené pre evanjelium, zlomené pre ľudí, ktorého nepoznajú, a potom zlomené možno pre tých troch ľudí, ktorí ti Boh zveruje na tento čas. Ja viem o konkrétnych ľuďoch, na ktorých sa ma Ježiš bude pýtať, keď raz pred ním budem stať. Konkrétne mená, kde sa ma spýta, ako. Pretože tieto mená mi položil na srdce. Stále sa za nich modlím, snažíme sa im svietiť, nepoznajú Krista. A chcem ťa povzbudiť k tomu istému. Vystri sa smerom von. Ak budeme mať zrušiť nejaké okrem modlitieb, aktivity od svojho domu, tak ich zrušme a buďme s ľuďmi, ktorí Krista potrebujú. Verím tomu, že modlitba, byť vystrojovaný, pripravovaný, zlomený ešte viac pre strácených a potom byť tam s nimi. K tomuto ťa pozývam, k tomuto pozývam celé naše spoločenstvo. Nehľadaj svoju kariéru, svoju službu v tom, či vieš držať gitaru, či vieš niečo spievať. Áno, aj to je vzácne povolanie, ale priatelia, to je o tom, o činení učeníkov. Ešte jednu vec poviem úplne na záver. Dnes je veľmi populárne hovoriť o vodcovstve. Leadership. Ja milujem leadership. Študujem Grega Grošela každý týždeň. Ale vieš, čo je leadership podľa Ježišovho srdca? Učeníctvo. Ježiš nepozná, Božie slovo nepozná iný spôsob vedenia, než cez činenie učeníkov. A k tomuto ťa chcem pozbudiť. Ak sa môžeme spolu modliť, ak sa môžete postaviť. A chcem sa modliť za tieto dve veci, za väčšiu zlomenosť pre ľudí vokol nás. Chcem ti povedať, že polia sa belejú, žatva je pripravená. Nikto z nás nemá výhovorku, že vieš, ja by som aj chcel, ale tie moje talenty sú také nevyužité. Každý útorok, štvrtok, od 7 asi do 10 pod mostom La Franconi. Môžeš ísť čokoľvek. Deti, mladí, starí, ľudia, ktorí potrebujú počuť evanjelium, ktorí možno potrebujú pomoc, sú všade vôkol nás. Otázka je niekedy, či sú naše oči otvorené, či je naše srdce zlomené. Modlíme sa za túto zlomenosť pre ľudí vôkol nás a modlíme sa za urgentnosť. Ježiš v Matúšovi 24 hovoril, že potom, ako bude hlásané evanjelium do všetkých končín, potom príde koniec. Ako som to vravel minulú nedeľu, je našou výsadnou zodpovednosťou volať, túžiť po Ježišovom príchode. Nie po vytrhnutí, nie po nejakom opustení tejto planéty, nech ide do keľu, ale po jeho príchode, aby král prišiel a tu ustanovil svoje kráľovstvo v jeho plnosti, v jeho moci. A ťa chcem k tomuto pozvať, že to, kedy sa Ježiš vráti späť, je ovplyvnené aj tým, do akej miery my kážeme evanjelium. A ja túžim potom, aby sa Ježiš vrátil späť. Chcem ti povedať, že náš svet bude nebo na zemi. Tak poďme sa teraz modliť za toto.